Blondiavá zapredaná, radšej zdrhni zo Slovenska, lebo budeme na teba všade pokrikovať a pluť. Kade budeš chodiť, ty chudera? Na to? Budem s tými, ktorí mi dali hlas, ale budem aj s vami, ktorých dôveru som si zatiaľ nezískala a budem sa o ňu uchádzať ďalej pri výkone svojho mandátu. Vôbec neviem, či tento záznam niekedy budeme publikovať. To je ale jedno. Jednoducho teraz to patrí k tomuto obdobiu a potom to možno zahodíme. Celý blačovitý. Uvidíme, do akej miery predvolebná retorika bude aj povolebnou realitou. Celý svet rieši COVID a my riešime pána premiéra alebo vzťahy v koalícii. A to mi je veľmi ľúto. Tak ako sa máš? Otcovi sa veľmi zhoršil zdravotný stav. Tak verím, dúfam, že to bude všetko v poriadku. Verím tomu, že vaša krajina túto vojnu vyhrá. Môže váš odchod oslabiť demokraciu? Všetko dobré, veľa zdravej prajem. Ja ako na ochranu svojich detí mám pocit, že musím niečo urobiť. Ja som vás len chcela podporiť, aby ste sa nevzdávala. Slovensko nemá hlavu štátu. Slovensko má americkú spolupracovníčku. Ochrana ústavných princípov je u nás dnes rizikový podnik a to je absurdné. Teraz by si chcela byť viac občianka alebo prezidentka? Nekladiem si túto otázku. Jasné, že je to jednoduchšie, keď si iba občan. Svoje povinnosti budem vykonávať v záujme občanov a zachovávať i obhajovať ústavu a ostatné zákony.